Vážené dámy a páni, Slovensko sa opäť pustilo správnou cestou. Môžem skonštatovať, že rast reálnych miest poráža infláciu, čiže ľudia dostávajú trochu viac peňazí. Môžem s určitou mierou uspokojenia konštatovať, že rastú vklady občanov v slovenských bankách, pretože je to nárast takmer o 600 miliónov eur. Môžem konštatovať, že predpokladáme na rok 2024 veľmi slušný hospodársky rast a čo je najvýznamnejšie je, že sme sa opäť začali približovať k životnej úrovni Európskej únie. Možno mnohých prekvapilo už v júni, keď videli, že sú kombajny na poliach, ale zmena klímy jednoducho je realitou a žatva v podstate v porovnaní s rokmi, ako si ju ja pamätám ako dieťa, začína dnes na Slovensku 1 mesiac skôr.